Milé publikum, ďakujeme za vašu návštevu. Prihovárame sa vám v tejto kritickej chvíli, pretože naše brány sú síce ešte otvorené, to sa však čoskoro môže zmeniť. Dňa 17. septembra 2025 boli nezávislé kultúrne centrá združené v sieti Antena a mocenským rozhodnutím odrezané od kľúčovej verejnej podpory z Fondu na podporu umenia. Táto zmena je výsledkom neodborného vedenia Ministerstva kultúry a krokov jeho politických nominantov, ktorí pôsobia vo Fonde na podporu umenia. Nepredchádzala aj žiadna odborná diskusia, ani len zdôvodnenie postavené na faktoch alebo dátach. Rozhodnutie vyradiť kultúrne centrá zo súťaže o verejné zdroje ohrozuje naše fungovanie v rozsahu kultúrneho a spoločenského programu, ktorý vám vieme v nasledujúcom roku ponúknuť. Pre mnohé z centier môže byť tento krok až likvidačný. Vedenie Ministerstva kultúry Slovenskej republiky dlhodobo podniká kroky, ktoré ničia slovenskú kultúru. Mocenské zásahy a zmeny zákonov ohrozujú slobodu a rozmanitosť umenia. Odmietame však kapitulovať pred neodbornosťou, aroganciou moci a snahou umlčať aktívne kolektívy kultúrnych centier pôsobiacich naprieč Slovenskom. Kultúrne centrá združené v sieti Antena sa na vás obracajú s prosbou o pomoc akéhokoľvek druhu na udržanie prevádzok kultúrnych centier ako pilierov otvorenej kultúry. Vyzývame vás, naše publikum, aby ste neboli ľahostajní, ľahostajné. Zaujímali sa o aktuálne dianie a ponúkli vybranému kultúrnemu centru pomoc a podporu. Vznikli sme pre vás, stojte pri nás, podporte naše aktivity všetkými dostupnými spôsobmi. Zostaňte s nami a bojujme spoločne za slobodnú kultúru. My sme Anténa. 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 Pomôžte nám prežiť rok 2026. Milé publikum, ďakujeme za vašu návštevu. Prihovárame sa vám v tejto kritickej chvíli, pretože naše brány sú síce ešte otvorené, to sa však čoskoro môže zmeniť. Dňa 17. septembra 2025 boli nezávislé kultúrne centrá združené v sieti Antena a mocenským rozhodnutím odrezané od kľúčovej verejnej podpory z Fondu na podporu umenia. Táto zmena je výsledkom neodborného vedenia Ministerstva kultúry a krokov jeho politických nominantov, ktorí pôsobia vo Fonde na podporu umenia. Nepredchádzala aj žiadna odborná diskusia, ani len zdôvodnenie postavené na faktoch alebo dátach. Rozhodnutie vyradiť kultúrne centrá zo súťaže o verejné zdroje ohrozuje naše fungovanie v rozsahu kultúrneho a spoločenského programu, ktorý vám vieme v nasledujúcom roku ponúknuť. Pre mnohé z centier môže byť tento krok až likvidačný. Vedenie Ministerstva kultúry Slovenskej